Dobrý deň, milí diváci. Dnes zase uvádzame rubriku Kolotoč histórie. GAP spoločnosť s týmito iniciálami bola založená v roku 1895 Johnom Alfredom Prestwichom. Spoločnosť pôvodne založil na výrobu vedeckých, experimentálnych a filmových prístrojov. Tu získal skúsenosti s presnou výrobou a montážou jednotlivých zariadení. Avšak svoj prvý motocyklový motor navrhol už v roku 1902. Namontoval ho do rámu BSA a vystavil na výstave Stanley v roku 1903. Nasledujúce motory GAP V-Twin boli britskou odpoveďou na veľkoobjemové dvojvalcové motory Indian, vyrábané v Amerike v tom čase. Zlomový bod však nastal v roku 1908, keď sa továreň rozhodla ukončiť výrobu kompletných motocyklov a sústrediť sa len na výrobu motorov. Jej motory odtedy používali niektoré z najznámejších značiek nielen v Anglicku, ale aj na kontinentálnej Európe. Medzi britské značky patria napríklad Brooks Superior, Triumph a HRD Motorcycles, predchodcovia slávnych Vincentov. Z európskych značiek používali motory GAP, značky Dresch a francúzske Terot, Hardy, Hecker a Tornax v Nemecku. Medzi tými, ktorí používali motory GAP, boli aj československí výrobcovia. Pražská AZA používala pre niektoré stroje tieto motory, alebo Pražská automobilová spoločnosť používala motory V-Twin s objemom 996 cm3 s rozvodmi SV. Bratislavská značka Neco tiež vyrábala motocykle s motormi GAP 350 a 500 cm3 pod značkou Hippos a Ogar používal 500 vo svojich speedway strojoch. Nemenej je známe divišovské ESO, ktoré tiež kopírovalo tieto agregáty a do dnešných dní produkuje už pod značkou Java motory do plochodrážnych motoriek. Rozsah produkcie bol nesmierny, samotné motory sa dodávali nielen výrobcom motocyklov, či už komerčných alebo pretekárskych. Patrili sem aj firmy vyrábajúce automobily, typický prípad sú trojkolky Morgan alebo Reliant, ale aj celá plejada leteckých a stabilných motorov pre vodoviek a rôznych súčastí pre zbraňové systémy. Skutočnými kráľmi však boli motory GAP na ploché dráhe alebo Grastrack, kde sa dá s novo vyrábanými motormi stretnúť dodnes. Celkovo podľa britských údajov GAP dodávala motory 83 výrobcom motocyklov. Po roku 1951 už bola GAP zaregistrovaná ako spoločnosť GA Prestige Industries Limited. 28. novembra 1952 zomrel John Alfred, takže sa nedožil momentu, keď Villiers Engineering odkúpil celú firmu.